odvolanie a voľba člena Komisie školstva, sociálnych vecí a zdravotníctva pri mestskom zastupiteľstve mestskej časti Bratislava Vajnory s radou neposlancov. Znie je to hrozne ten bod, ale je to úplne jednoducho. Máme nového riaditeľa školy, ktorého zvolila školská rada a bývalý pán riaditeľ školy bol členom komisie, tak je tu pán riaditeľ niekde? Vedeli by ste ho zavolať? Lebo toto je podobné. A teda bývalý pán riaditeľ, dobrý deň pán riaditeľ, ste sa boli tu na predstavení na zastupiteľstve, čiže vás tu znova vítam a hovorím o tom bode, že budete asi s najväčšou pravdepodobnosťou zvolení do komisie. Počkajte, ona má komplikovaný názov. Školstva, sociálnych vecí a zdravotníctva. A hovorím, že dôvod je taký, že ste prešli voľbami, boli ste zvolení školskou radou a namiesto bývalého pána riaditeľa by ste mali byť členom školskej komisie, lebo aj druhá pani riaditeľka cirkevnej školy členom školskej komisie. Čiže toto bolo na úvod. Sú nejaké otázky, pripomienky, návrhy? Komisia nejak sa vyjadrovala? Pán riaditeľ súhlasí. Takže... Pán riaditeľ súhlasí, že bude člen komisie? Takto verejne na kameru. Pán riaditeľ súhlasí, že bude člen komisie? Bude mať najnovšie informácie z komisie. Výborné. A uznesenie z deňa, čo musíme voliť? Kolegovia, je problém to sa urobiť aklamačne, alebo máme na dnes urnu na to. Má s tým niekto problém? Takže potom by som dal slovo návrhu komisii, že budete odvolávať bývalého pána riaditeľa a zvolíte nového riaditeľa za člena komisie. Nech sa páči. Môžeme to urobiť jedným hlasovaním. Uznesenie číslo 149, odvolanie a voľba člena Komisie školstva, sociálnych vecí a zdravotníctva pri miestnom zastupiteľstve mestskej časti Bratislava Vajnory s radou neposlancov. Miestne zastupiteľstvo po prerokovaní po A odvoláva Jozefa Bratinu z členstva Komisie školstva, sociálnych vecí, zdravotníctva pri miestnom zastupiteľstve mestskej časti Bratislava Vajnory s radou neposlancov. Po B volí Tibora Kráľa za člena Komisie školstva, sociálnych vecí a zdravotníctva pri miestnom zastupiteľstve mestskej časti Bratislava Vajnory s radou neposlancov. Dávam hlasovať o tomto uznesení, kto je za? Kto sa zdržal, kto je proti? 9 za, nikto sa nezdržal, nikto nie. Proti, uznesenie schválené.